Je podľa vás zdravie drahé, alebo dá sa kúpiť za peniaze zdravie? Tak určite nie, ale mali by sme preto niečo robiť, aby sme sa vyhli tým chorobám. Ale v tejto dobe, no neviem. Máte nejakú prevenciu, dodržiavate? Áno, určite, určite. Či je to zubár, či je to ženský lekár, proste tie, čo áno. Alebo keď robím, tak chodím na preventívku každé 2 roky. Hej, to si tak držím. Aj treba z nejaké vitamíny užívate? Áno, ale nie až tak nejak, že by som sa s tým prepchávala, nemám ten pocit, že radšej svieže ovocie alebo zeleninu. Je podľa vás drahšie investovať do treba z tých vitamínov, minerálov alebo zdravej stravy, ako potom do liekov? Tak určite, len viete, ľudia sme takí, že si to hovoríme, ale nedodržujeme. Takže asi tak. Aj sa vám stalo, že trebárs, alebo máte vypozorované, že keď sa zdravšie stravujete, užívate teda nejaké tie vitamíny, že ste menej chorá? Viete čo? Nejak ja našťastie chorá nebývam, takže neviem to posúdiť. Málo som zatiaľ bola, ani žiadne vážne choroby, takže zatiaľ je... Možno práve preto, že jete to ovoci. Možno, je to možné, ale neviem to posúdiť, lebo naozaj nemala som ešte nejaké, čo teda ani dúfam, nebude mať závažné choroby. Tak... A dá sa podľa teba zdravie kúpiť za peniaze? Myslím si, že nie. A čo tak nejaká prevencia? Investuješ do seba, do nejakých vitamínov, užívate nejaké minerály alebo rôzne zdravé veci? Tak to je veľmi taká komplexná téma a ja si skôr myslím, že jesť tú prirodzenú stravu, čo ja viem, jablko, hrušku, je lepšie ako si kupovať vitamíny. Myslíš si, že ich všeobecne v dnešnej dobe ľudia jedia dostatok na to, aby celú tú dávku do seba dostali? Alebo ako, koľko ty ješ ovocia trebárs? Tak ja neviem, čo je všeobecne, ale tak ak môžem povedať sám za seba, tak my sa snažíme jesť aj v rodine čo najviac ovocia, zeleniny. Super. A je podľa teba lacnejšia táto prevencia, že zdravé stravovanie, aj keď trebárs možno drahšie veci sú to, ako potom akutne hasiť požiar s nejakou chorobou, nejakými liekmi? Tak ono by to asi nemala byť prevencia, ono by to mala byť možno nejaký taký životný štýl, jesť tú zdravú stravu a potom sa človek nebude musieť liečiť. A čo sa týka preventívnych prehliadok, chodíš? Snažím sa. Všeobecný lekár, stomatológ, potom nejaké mužské záležitosti? Jasné. Aj sa o tom bavíte doma v rodine, že to je dôležité? Hej, teraz už manželka ma tam často posiela. Hej, rodičia trebárs tvoji už... chodia, alebo vedú vás k tomu, viedli vás k tomu odmala? A tak viac nás viedli a dúfam, že chodia. Dá sa podľa teba zdravie kúpiť za peniaze? No za peniaze dneska kúpite všetko, áno. Zdravie sa dá len kúpiť za peniaze. Ocholiete náhodou a lieky za peniaze kúpite všetko. Myslíš si, že je lepšie investovať teda tie peniaze do prevencie, alebo už potom hasiť požiar a kúpovať lieky? Tak určite do prevencie, lebo náhodou ak lieky nezaberú, tak to môže vážne skončiť, takže prevencia asi radšej. Aj máš nejaký typ, ako trebárs nejaké vitamíny, aké ty užívaš napríklad? Tak ja každý deň ráno užívam vitamíny, aj keď nemusím, a aby som bol zdravší a aby som až tak neochorel. Tento rok som nechorý nebol. A chodíte doma na preventívne prehliadky? Chodím, ale už asi nepôjdem, lebo všetky, ktoré som mal spraviť, som spravil, tak asi už nepôjdem na preventívnu. A mamina, ocino alebo starky chodívate takto v rodine všeobecne, neviem, k všeobecnému lekárovi na preventívku, k zubárovi na preventívku. Hovorí sa u vás v rodine o tom? Áno, určite veľa razy chodívame na preventívky, aj každý pol rok chodím k zubárovi a na preventívku a chodím. A bojíš sa chodiť na tie preventívky? Ja sa bojím len vtedy, keď mi tam v nemocnici povedia, čo ma čakajú, alebo na tej sále, ale keď ja budem dopredu vedieť, na čo tam idem, tak som s tým v pohode. Či sa podľa vás dá zdravie kúpiť? No to asi nie, určite nie. Sa musíte sami o to starať. Čiže nejaká prevencia je asi na mieste? Áno, určite. Ale aj tá niečo stojí. Investujete do seba, čo sa zdravia týka? No, tak snažím sa trošku užívať nejaké tie vitamíny D-čko, C-čko. Asi to je všetko a zdravšie sa trošku stravovať. Máte nejaký tip, ako sa to dá zdravšie, alebo čo je také pre vás, čo sa vám podarilo v tom stravovaní zmeniť? Nič nemením, celý život mám
možnosť pravidelnej teplého obeda minimálne a snažím sa jesť veľa zeleniny, ovocia a tiež aj mäsa, ale zdravého, hej, nie masné. A chodíte aj na preventívne prehliadky pravidelne? Pravidelne nie, ale teraz sa strojím už asi rok, že pôjdem, no len ešte nejak nebolo času. Čiže nejaký všeobecný lekár, stomatológ a ešte čo všetko môže byť? Tak, chodím na, akože na preventívne, na, k obvodnému lekárovi a raz za čas aj k zubárovi. Dobre, a keby ste mohli poradiť našim divákom alebo povedať váš názor, že je dôležité naozaj riešiť tú prevenciu, investovať trebárs do nej, alebo je lacnejšie potom riešiť ten akútny problém, keď už platíme za lieky? Tak určite tá prevencia, to je hlavné. Dá sa podľa teba kúpiť zdravie za peniaze? V tejto dobe sa dá skoro všetko, ale tak podľa mňa na 90% áno. Sú aj takí doktori, ktorým keď veľmi dobre zaplatí, tak urobia čarovné veci. Ale napríklad niektoré veci sa nedajú vyliečiť za peniaze, čo je celkom škoda v tejto dobe. Ale podľa mňa na to prídu čoskoro. A je podľa teba drahšia prevencia ako kupovanie nejakých zdravých jedál, vitamínov, ovocia, zeleniny, alebo sú drahšie lieky, keď už potom musíme riešiť chorobu? Podľa mňa lepšie by bolo, keby ste začali s tým zdravým štýlom a nemuseli by ste ako keby potom dokupovať tie lieky. To by bolo podľa mňa najlepšie. A ty užívaš nejaké vitamíny alebo stravuješ sa zdravo? No, poslednou dobou áno, musím, aby som bol, viete, fit, tak musím, no. Ale lieky neužívam žiadne. Že či si myslíte, že sa dá zdravie kúpiť za peniaze? Nie, nedá sa kúpiť zdravie za peniaze. Dá sa predchádzať tomu zdravému štýlu za peniaze, keď si nakúpite ovocie veľa a taká pohoda, oddych, ovocie, správna výživa, strava teda, ale nie podporovať to drahými, umelými doplnkami, len to, čo je. Dá sa, pretože keď nemáte to finančné zabezpečenie, tak prichádzate do stresu a to je to najhoršie, čo môže byť. A myslíte si, že vieme teda o tom, hovorí sa o tom, že tie potraviny už nie sú také kvalitné, ako boli kedysi, ovocie nemá toľko vitamínov. Dokáže človek toto pokryť len tým ovocím a zeleninou? Nie som odborník, neviem to posúdiť, ale ja som to nejako tie doplnky nikdy ani nejedla, ani nekupovala a zatiaľ sa cítim, nechcem povedať ako, ale vďaka Bohu cítim sa, no chodím. A myslíte si, že je lacnejšie práve takto zdravo sa stravovať, ako potom kupovať lieky, alebo je to jedno? Pozrite sa, niekto sa môže aj zdravo stravovať a nie je zdravý. Niekto si môže nakúpiť všeličo a nie je takisto zdravý. Takže ja to neviem posúdiť. Ja môžem posúdiť len to, čo som ja robila a čo mne vyhovuje a ako som dopadla. A hovorím, ešte som nepreskočila. Ešte nemôžem nejako zhodnotiť, že žila som správne. Možno zajdem za rok, zle spadnem a budete ma natáčať ako mŕtvu. A sú podľa vás lieky drahé? Všeobecne? No vidíte, zasa neviem na to odpovedať, lebo z tej televízie, na ktorú ste sa pýtali, idú, ako im to nestačí, aké je to drahé. Môj dôchodok nie je taký strašne velikánsky, že by som na tie moje, ja totiž to mám astmu, na tie lieky nič nedoplácam. Neviem to posúdiť. Manžel je aj onkologický pacient, aj cukrovkár. Nedopláca také horibilné sumy, tak to neviem posúdiť. Možno, že niekto berie také lieky, na ktoré skutočne veľa dopláca a nevychádza mu to. Tak neviem posúdiť. Dobre. Tie moje lieky sú bez akýchkoľvek veľkých doplatkov.